Lebo ja som mal takéto klasické, že teraz keď si dám toto, tak už nebudem rovnaký človek. Len som zabudal na to, že ja som není rovnakým človekom už 2 roky pomaly, či koľko, lebo som proste ovládaný niečím. Proste, že čo chcete, však chcem sa zmeniť práve, že víš. Ale ako samozrejme bol to skôr ten strach taký, jak býva proste z takých tých rôznych antipsychotík a tak, ktoré teda už akože tam môžu nejakým spôsobom akože alternovať nejaké veci v tebe, ale keď je to nutné, prečo ne? Stále. Akože. Nebal si sa, že prídeš o svoj umelecký nejaký podklad? No práve, že tak bych som odchovaný na nirváne, takže títo depresívne veci skôr mi vždycky bolo, že to bude zdroj inšpirácie. Víš? No, že keď si to teraz vyriešiš, že či budeš mať o čom? Ja tak si to myslel. Nebal som sa. Neromantizoval si neromantizoval vlastné som si to. úzkosti. Jo. Okay. Ono je to práve, že brzda. Proste toto robí tá romantizácia toho. Ono proste, keď je človek fakt úplne akože na dne, tak jednoducho, tak to neznamená, že robí aspoň kvalitnejšie umenie. Ne, nerobí nič. Proste, nerobí nič nevý robiť. Takisto proste, ja neviem, keď upadne do nejakej brutálnej závislosti a do brutálneho, neviem, party módu a tak, víš, tak to tiež není inšpiratívne. To proste tiež človek nerobí nič, len sa devastuje.